Dobrý deň a vitajte pri novom videu s magazínom Touch IT. Aktuálne tu mám hostia. Ahoj, Adam. Zdravím ťa, čau. Toto je Adam Lukáč. A treba povedať, nadšenec pre Note. Tak som zvedavý, že ako ho popíšeme. Toto je Samsung Galaxy Note 9, najnovšia verzia v čiernej farbe. A je to verzia s 512 GB pamäťou, takže asi najviacej, čo sa dá aktuálne použiť. Ako to vidíš ty, čo sa týka tohto telefónu, zmeny voči Note 8? Na prvý pohľad by si to málo kto všimol, ale tak vidíme, že zozadu je snímač otlačkov prstov umiestnený dole, čo je výhoda pre krátkoprstých. A takisto aj pre niekoho, kto nechce si omylom chytať objektív, čo sa mne sem tam stalo, fotoaparátu, takže tento raz je snímač otlačku prstu tu a musím povedať, oveľa rýchlejšie pracuje, hlavne pri snímaní prvého otlačku prstu. Veľmi rýchle to funguje, čo sa mi páčilo. Z tej prednej strany vidíš nejaké zmeny? Ja osobne nevidím, asi ani ty, ale vieme dobre, že je o niečo väčší ten displej. 6,4 palca, predchádzajúca verzia mala 6,3, takže maličké zlepšenie, napriek tomu tie rozmery ostali zhruba rovnaké a vo vnútri je podstatná zmena a to je batéria. 4000 mAh. A potom to sme volali, pretože toto je telefón, ktorý vydrží na jeden deň prevádzky s rozvahou, takže aj pri mojom používaní. Fajn, ale mne sa páčia také veci, ktoré sú schované vo vnútri. Jedna vec je skovaná a dá sa dokonca aj vysunúť. Áno. Pero S Pen, ktoré je vylepšené tentokrát o Bluetooth. Veľmi jednoduchými klikmi viem napríklad odfotografovať alebo takisto aj prehodiť dvojitým kliknutím na selfie kameru, rovnako odfotografovať, takže aj pre viac členy fotografie, alebo teda pre viacej členov. Grupy sa to volá. Presne, tak. Sa to dá použiť. Áno. Čo je fajn. Zároveň sa to dá použiť aj pri treba prezentáciách, pri listovaní fotogalérií a podobne. Je to Bluetooth. Čo sa týka výdrže, je to tak, že na 200 kliknutí alebo na 30 minút mimo tohto telefónu vydrží táto batéria, potom stačí zasunúť a na 40 sekúnd pero sa dobije a môžem ďalej používať. Máme tu teda aj pomôcku pre pripojenie s monitorom a môžeme si teda spraviť počítač zo smartfónu, ako sme boli zvyknutí aj pri Note 8. Áno, len tento raz to funguje tak, že nám stačí také jednoduchšie zariadenie, to znamená, toto je konkrétne redukcia medzi HDMI a USB-C. Jednoduché, ja som to zakúpil za 16,50 € v obyčajnom internetovom obchode. No a funguje to tak, zapojím, chvíľku počkám. Monitor sa štartuje. Takže 16,50 € stačí na smartfón a máme počítač. Hej. No a môžeme ho používať veľmi jednoducho, to znamená, takto je to zrkadlenie obrazovky, čo môžem takisto používať, alebo môžem mať ten režim DeX. To znamená, že zaprepnem do dokovacej stanice. Tento raz už teda nepotrebujem tú dokovaciu stanicu, mám to nahradené takýmto zariadením. Prídem napríklad do svojho hotelovej izby a očakávam, že sa to budem dať pripojiť na monitor, prepojím a budem môcť pracovať. Chcelo by to asi nosiť do svojho mechanickú klávesnicu, ak by som chcel písať maily, ale použiť sa to jednoznačne dá. Teraz je to v podobe podložky, takže tak viem z toho urobiť jednoducho myš. A potom je toto celé prostredie. To znamená, tu sú moje aplikácie. Môžem použiť Word, Excel, PowerPoint, takisto aj Outlook. Takže môžem s tým pracovať. Ako to je s fotoaparátmi? Fotoaparát ostal zachovaný v prípade teraz z S9, to znamená variabilná clona. Dá sa prispôsobiť podľa toho, koľko je svetla od minima až do maximálne otvorenej clony. A ponovom má umelú inteligenciu, takže rozpozná napríklad tvoju podobu. To som počul. Alebo aj kvietky. Alebo môže rozpoznať jedlo, krajinku a podľa toho nastaví parametre fotografovania. Z môjho hľadiska super je to, že ostal zachovaný port 3,5 mm jack, čo je fajn. No a rovnako treba povedať, že hrany sú brúsené diamantom. Takže vyzerá, čo to znamená? Brúsené diamantom? Prejde tu diamant a vybrúsil. Tie hrany sú také ostré, rovné a dá sa povedať veľmi presné. Samozrejme, toto je sklo, toto je takisto sklo, toto chytá otlačky prstov pomerne dosť slušne a toto je kovový rámček, čo je fajn. Pamäťová verzia je 512, ako som hovoril, a dá sa ešte vylepšiť o micro SD kartu, takže dokopy mám 1 TB pamäte. To je niekedy aj viac ako v osobnom počítači. Počul si o tej podpore hier? Áno, toto zariadenie dokonca
sa berie ako herný smartfón, pretože je tam aj chladenie a volá sa vodné chladenie. Čo to presne znamená? Ako to vyzerá? Vo vnútri je chladiaca podložka pod procesorom. Je tam napustená kvapalina chladiaca. Je to uzavretý cyklus, takže nevyteká z toho voda a nevychádza z toho para, ale dokáže to naozaj dostatočne účinne chladiť a preto aj takáto hra je tu možná na prevádzkovanie. Áno, majú dokonca aj spoluprácu s Fortniteom. To znamená, že ako jediný si môžete zahrať Fortnite na Note 9 prvý mesiac. Presne tak. A neskôr to príde do plnej verzie, bude sa dať dlhodobo používať. Ďalšia spolupráca je so Spotify. Samsung to myslí tak, že Spotify bude na všetkých zariadeniach, akurátane chladničky, pračky a podobne. Takže takto to môže nejako fungovať a môžeš sa pokojne zahrať aj takúto naozaj náročnú hru, čo ty určite oceníš. Určite ocením na veľkom displeji a s poriadnou batériou to bude aj dlhšie trvať to hranie. Ja by som ešte chcel, aby to malo aj infraport, aby som z toho vedel urobiť ďalkové ovládanie pre ľubovoľné zariadenie, ale to už je hudba minulosti, žiaľ, v prípade Samsungu. Celkovo treba povedať, je to pravdepodobne najvýkonnejší počítač v súčasnosti s tým, že je tu to dotykové pero. Ja som náročný používateľ, čo sa týka dotykového pera, mám množstvo tých poznámok. A páči sa mi, že to vydrží na ten jeden deň prevádzky. Ten najviacej viditeľné je zmena toho snímača otlačku prstov a tá 4000 mAh batéria. Vieš, ako je to s cenami? S cenami 999 eur stojí nižšia verzia, 128 GB a vyššia stojí 1240, myslím, 512. Tá je len v... Toto ešte zrušíme, toto je v čiernej farbe, ale tá modrá farba so žltým perom vyzerá luxusne. A to pero píše žltou farbou vtedy, keď robím odnámky na zatvorenej obrazovke, čo je super vec. Áno, tá verzia sa páči viacerým. Aj tebe určite. Aj mne určite. Je taká netradičná. Ďalšia zmena, sú tu reproduktory, ktoré sú ladené, sa tomu hovorí AKG. AKG dneska patrí pod spoločnosť Samsung, takže vyzerajú naozaj dobre. A je tam podpora Dolby Atmos, to znie dobre, je to taký priestorový zvuk. Taký multimediálny stroj, s ktorým si človek zahrá hry a zároveň je to veľmi dobrý poznámkovací nástroj. Toto je Samsung Galaxy Note 9. Vyskúšaš si ho? Určite. Dobre, takže budete vidieť aj dlhodobé skúsenosti. Verím, že sa vám naše video páčilo s Adamom. Uvidíme, ako to bude celé vo výsledku, ale verím, že sa vám bude páčiť. Pokiaľ sa je tak, nezabudnite si dať odber a takisto vás poteší váš like. Zatiaľ sa majte pekne. Ahojte a dovidenia. Dovidenia.